Nasleduje voľba sluhov. Farmárka týždňa teraz zvol dvoch sluhov. Môžu to byť aj dve ženy alebo dvaja muži. Pozor, sluha musí byť každý z inej dvojice. Najprv povedz dôvod a potom meno. Tak to znamená, že nebudeme dlho spútaní. Dobre. Idem na to tak, ako vždy. Takže berem to tak, že sme v hre. Každý si má vyskúšať byť aj sluhom, byť aj farmárom. Takže Peťo, prvým si ty. Myslím si, že ti to pomôže pri zvieratkách. Verím tomu, aj Azre to pomohlo trikrát. Dúfam, že tebe to na prvýkrát pomôže, že nebudeš mať reparát. Je to iba plus, lebo teraz je Mirka, farmárka týždňa, čiže bude veľa roboty, budú skoro vstávať a tak a ja si môžem robiť úplne v pohode svoje. Oni budú makať a ja si odbijem to, čo si mám odbiť a budem mať svetý pokoj, takže. A druhou teraz, alebo druhým, dám teda M-ku. Chlapcov si potrebujem nechať na prácu a viem, že Vicky, ty budeš jej vedieť pomôcť tým pádom. Takže za sluhov volím M-ku. Emi, s Peťom to budeš mať ťažké. Veľmi ťažké. Držím ti palce. Čtvrtýkrát som hovorila, že ja chcem byť služka. A teraz už sa to konečne splnilo. Akože mne je v tej kuchyni dobre. Lebo nemusím za každým chodiť, čo mám urobiť a ja tým robotám nerozumiem. Aj keď mi niekto niečo vysvetlí, tak ja som slabá. Sluhovia na tento týždeň, Peťo a Ema. Sluhovia, dodržiavajte všetky pravidlá. Teraz si oblečte mundúry a presťahujte sa do sluhovne. Pri stole môžete sedieť iba keď dovolím ja, Marek alebo hospodár. Jeden z vás, sluhovia, bude zajtra farmármi zvolený za prvého ohrozeného. Pozor, so sluhami musia v sluhovni spať aj ich dvojice. Dvojice sluhov, na dĺžku špagátu sedieť pri stole môžete, môžete jesť skôr ako sluhovia. Počkaj, čo? Dvojičky, vy sluhom môžete v ich povinnostiach pomáhať. Stuhy máte do odvolenia. Na to neteším, že budeme vo sluhovni 4 a to bude masaker, veď tam sa ledva vyspia dvaja, to je fakt malinký priestor. Nemám rada uzavrieť tie priestory sama o sebe, už strašne mi to vadí a ešte keď tam máme byť 4 natlačení, absolútne si to neviem predstaviť. A budem tam ja sám chala na 3 baby. No a zober sa tak, že tam bude úplne vydýchaný vzduch ešte aj, lebo tam budeme 4, tam sa nedá vetrať, tam není okno, to bude hrozné proste, ja budem spať pred sluhovňou alebo čo. Hej, ale dobre, dáme to ľudia, poďte sa. Je to super. Dáme to, dobre budeme, dáme aj zvieratá, aj všetko. Okay. Priviazaní sme. Budeme štyria sluhovia. Je to cool. Po piči. Ale nikto nechrápe z vás. Ja nechrapkám. Však to mi je úplne. Ja tiež. Kde by si ty mohla chrapkať?